Boj o Bratislavský samosprávny kraj je v plnom prúde. Hlavnou témou je autobusová doprava aj energie. Akým krajom bude BSK za 4 roky, to sa opýtam kandidáta na župana v štúdiu Dušan Velič. Vítajte u nás. Ďakujem za pozvanie a pozdravujem divákov Hospodárskych novín. Pán Velič, vy ste kandidátom tejto koalície, alebo teda niektorých koaličných strán. Aktuálne ste štátnym tajomníkom na Ministerstve investícií a regionálneho rozvoja. Prečo teda kandidatúra na župana? Ja by som chcel povedať tým stranám, že mi je skutočne cťou, že sme vyskladali takú stredovú koalíciu a je to taký dobrý mix strán, ktoré sú teraz vo vláde a strán, ktoré sú nám naklonené a sú mimo vlády momentálne. To znamená, že ako sme povedali, Za ľudí, KDH, Sme rodina a Maďarské fórum, ktoré neodmysliteľne patrí táto maďarská menšina do Bratislavského samosprávneho kraja. Otázka bola, že prečo zo štátneho tajomníka na župana. Ten dôvod je v podstate logický v tom zmysle, že ja na ministerstve mám na starosti regionálny rozvoj celoslovenský, keď sa pozrieme na tú mapu. A Bratislava je jeden z regiónov. A ja vidím v podstate každodenne, že ten potenciál, ktoré kraje majú, a náš špecifický bratislavský, nie je využívaný naplno. A ja tie skúsenosti chcem dať do služby tohto kraja a v podstate pomôcť, aby tá životná úroveň narástla, lebo ten kraj je papierov najbohatší, ale tie služby neodpovedajú európskym štandardom a treba tomu pomôcť. A môj hlavný prístup je proaktívnosť. A tá chýba podľa mňa pánovi Drobovi. Ja keď som si pozerala váš web, ale aj vaše nejaké staršie vyjadrenia, tak mi prišlo, že vašou hlavnou témou je životné prostredie. Vy ste to vždy menovali ako prvé, aj na webe to máte ako prvý bod zo všetkých. Takže pochopila som to správne, životné prostredie je to, čo sa vám tu najmenej páči, to, čo chcete zmeniť? Je to hlavný motív. Je to motív, lebo ten motív nie je ani tak životné prostredie ako celé, ale je tam partikulárna vec a to je voda Žitného ostrova. Bez vody to tu nedáme. Tu máme Žitný ostrov v Bratislavskom kraji začína a je tam 10 miliard metrov kubických pitnej vody. Ale Vrakunská skládka túto vodu postupne otravuje. To znamená, je to už roky rokúce a toto musíme riešiť. Lebo je to v podstate motív toho, že voda je naša budúcnosť. Ale samozrejme, že máme témy tie klasické, ktoré máme. Chceme kraj zelený, to je to životné prostredie, prepojený, to je doprava. Chceme ho mať zdravý a sociálne podchytený. To znamená, že zdravý kraj a samozrejme v prvej rade vzdelaný kraj. Mm-hmm. Takže tých tém je, toto sú 4 okruhy. Všetko si preberieme, poďme k tomu životnému prostrediu. Vy teda spomínate Vrakunskú skládku. Mm-hmm. Toto je ale nad kompetencie župy, ak to chápem správne. Toto je v podstate, ide aj tá diskusia, táto predvolebná, že kedy sa diskutuje o tom, že čo je kompetenciou, nie je kompetenciou. Samozrejme chápem, že župa nemá v kompetencii vykopať v Rakúnsku skládku, nemá ani peniaze. Ale to je niečo taká tá logika taká, že tu na základe máme našich spoluobčanov Bratislavského samosprávneho kraja, ktorí žijú v mestách a v obciach a tu máme vládu. A tu niekde je župan. A ja tvrdím, že úloha župana je nielen koordinovať veci medzi županom a týmito obcami a mestami v rámci kompetencií, ale niekedy treba ísť nad mieru kompetencií, nie v tom, že by robil niečo mimo kompetencií, to sa samozrejme nedá, ale ísť blízko k vláde, stretávať sa s ministrami a veci, ktoré nefungujú, treba doriešiť. Lebo vtedy sa odkomunikovať, čo trápi občanov tejto župy a smerovať to priamo na vládu. Presne tak, mal by to byť gazda kraja, lebo viete, sú niektoré problémy, ktoré nemá v kompetencii ani obec, ani kraj. A niekto, problém sa vyskytne. Kto ho bude riešiť? Viete, dostanete sa do pole, že toto nie je môj problém. Toto nie je absolútne pre mňa priateľná cesta. Služba župana je, alebo práca župana je služba. On musí slúžiť tomu kraju. Nevie vyriešiť všetky veci z kompetenčného pohľadu, ale musí proaktívne do nich ísť a hľadať riešenia. A to je napríklad aj tá Vrakuňa. Ako, ja vám ukážem len to, že ako to poňal pán Droba, hej, keď sa pýtate na Vrakuňu. My na tom s kolegami z občianskych združení, aj kolegov na ministerstve, na životnom prostredí, o tom v podstate na tom pracujeme už roky. A pán župan v podstate tu tak napísal, že výzvu, že vláda výzve, že pán Droba, že časovaná bomba, ja toto aj ukážem nejako na kameru, neviem, na ktorú asi, na tú centrálnu. Hej. To znamená, že pán župan Droba je župan, nie je aktivista. To znamená, že jeho úloha nie je písať nejaké petície. Jeho úloha je ísť na ministerstvo a povedať sa, aké je riešenie, kedy to riešenie bude. A toto sa nedialo. To je z vášho pohľadu ako protikandidáta, ale skúste mi vysvetliť, prečo ako teda bývalý aktivista, ako o sebe hovoríte, terajší štátny tajomník, ste teda nechodili na ministerstvo životného prostredia, aby sa teda niečo v tom so Vrakunskou skládkou zmenilo, lebo mne príde úplne logické, že keď sedíte v jednej vláde s tými ľuďmi, čo s tým môžu niečo spraviť, aj na úrovni štátny tajomník versus štátny tajomník ministerstva životného
životného prostredia, ale priamo ministrovi, keby ste sa nahlásili, určite vás príjme. Vy ste súčasťou tejto vlády, čiže prečo toto je kritika Juraja Drobu, ako ste to ukázali, a nie tejto vlády, lebo mne príde, že si vlastne ako keby strieľate do vlastného kolena. Nie, myslím si, že nie. Ja nevytýkam to tomu, že sa o tom diskutuje. Vytýkam tú formu, že nejaké výzvy, časovaná bomba. On si v princípe robí srandu z Dobre, ľudí, ktorí na to pracujú. Dobre, tak formu nechajme tak. Mohli Poďme ste s tým pohnúť ako štátny tajomník, áno. Takže prečo to je teda vaša téma ako župana budúceho možného? Tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Ako regionálny rozvoj je aj životné prostredie, to znamená, že chodím po celom Slovensku. Napríklad sme iniciovali, ja som bol osobne v tom zainteresovaný, PCB látky, ktoré boli v schémku stráske a bolo treba s tým niečo robiť. Už sú v kontajneroch. To znamená, samozrejme, na ministerstvo životného prostredia som chodil pravidelne. Možno, že každých 5-6 mesiacov, stretal som sa so štátnym tajomníkom a na záver som sa teraz stretol aj s pánom ministrom. To znamená, že ja za svoje štátne, ako štátny tajomník som tam bol 5-6 krát a vždy som sa na to pýtal. Vždy sme tú agendu tlačili ďalej a ďalej, to znamená, že som bol aktívny. Áno, je pravda, že tá loptička je na strane ministerstva životného prostredia a musí to riešiť, ale ja som v tomto stále proaktívny a my sme mali aj teraz v sobotu jedno sedenie vo Vrakuni, kedy sme sa práve o tom rozprávali a ja som navrhol aj nové technické riešenie a pôjdem znova za pánom ministrom životného prostredia a predostriem mu aj tento plán. To znamená, že ja som v tomto bol aktívny. Vy ste Juraja Drobu v niektorých rozhovoroch kritizovali, že nebol v tejto veci proaktívny a že začal byť aktívny, až keď videl, že to je vaša volebná téma, ak to takto môžem nazvať. Ale ja sa vrátim k tomu, že vy ste súčasťou tejto vlády. Čiže ja nerozumiem tomu, prečo je do toho zaťahovaný Juraj Droba, keď s tým môže niečo spraviť vláda, nie župa. Ale rozumieme sa, toto sú teraz župné preteky, hej? To znamená, že keď budeme do Národnej rady súťaži, tak asi budeme diskutovať o národných prioritách. Ale toto je aj župný problém. To znamená, že ak on je pre mňa, alebo ja som pre neho vyzývateľ... Ale keď to nie je kompetencia župy, tak asi z pohľadu štátneho tajomníka spravíte viac ako z pohľadu župana. O to mi ide, to sa pýtam. Ten boj je pomerne vyrovnaný, lebo ani moja kompetencia to nie je. Keď to tak... ak by som ja začal ešte čiste kompetenčne a pozrel by som si, že čo sú úlohy štátneho tajomníka, tak mi vyjde na to, že toto nie je moja kompetencia. Áno, tomu rozumiem, to znamená, ale vy, že... hovoríte o sebe ako bývalom aktivistovi, človeku, ktorému záleží na životnom prostredí, tak asi keď sedíte vo vláde, tak zmeníte viac ako župan, ktorého to nie je kompetencia, to hovorím. No ja si osobne myslím, že ten boj je vyrovnaný a preto to aj hovorím. Preto ja chcem pretaviť tie skúsenosti štátneho tajomníka do toho župana, lebo ja si myslím, že župan je veľmi dôležitá pozícia a má veľkú rozhodovaciu moc. A my keď ku nám príde na ministerstvo alebo na vládu, župani sú veľmi detailne vypočutí. To znamená, že tá proaktivita je veľmi dôležitá. Ak o vás ako o županovi nepočuť, nemáte ten výtlak. Vy o vás musí byť počuť. To znamená, že ja to vnímam úplne vyrovnane. Áno, budem rovnako pokračovať ako štátny tajomník, ako župan v tej proaktívnej politike voči Vrakuni, hoci si uvedomujem, že ako sme povedali, nemám tie kompetencie a nemám tie peniaze. Ale to ma nemôže zastaviť, lebo ľudia neočakávajú kompetencie. Ľudia sa nenajedia ani nenapijú z kompetencií, ale z vody. A tu musíme zachrániť. A to je v princípe to isté. Doprava, školstvo. Ja úplne rozumiem tomu vášmu pohľadu aj to, že je to veľmi palčivý palčivý problém, tá vrakunská skládka, ale poďme k tomu. Vy teda hovoríte, že to chcete nejakým spôsobom vyriešiť, ak by sa stalo, že tie voľby vyhráte, tak sľubujete Vrakunčanom, že do nejakého času tá skládka bude odstranená? Vieme, my sme zabezpečili, tá bola diskusia aj na ministerstve s mojimi kolegami, ktorým chcem aj poďakovať touto formou na Miri. Sme vybojovali, a to nebol nejaký veľký boj, ale bolo sa treba vydiskutovať, že na odstraňovanie skládok aj v Rakune máme niečo cez 200 miliónov eur. To znamená, že v novom období máme peniaze. Ako som povedal s kolegami, sme sa už rozprávali technicky, lebo ja som aj profesor chemie a chemického inžinierstva. Chemia, študoval som chemické inžinierstvo. To znamená, že máme technické riešenia a mám nové, podľa mňa lacnejšie a rýchlejšie riešenie. Môžem dobre to aj predstaviť, ak vás to zaujíma. Možno v krátkosti, ak to viete vysvetliť pre divákov, či nedá sa to v krátkosti? Ten celý príbeh by bol komplikovaný. Ide v podstate o segmentovanie, aby sme zastavili to prenikanie. To znamená, to riešenie je, by som povedal, dobre. Najlepšie riešenie podľa mňa a najlacnejšie, aké vieme spraviť. Dobre, posuňme sa ďalej. Vy ste hovorili o tom, že chcete vytvoriť centrum pre adaptáciu na klimatickú krízu a energetické zmeny, tak by to malo fungovať, že v tomto centre by vlastne dávali poradenstvo občanom, firmám, živnostníkom a tak ďalej a tak ďalej. Koľko by malo takéto centrum zamestnancov? Musíme spraviť analýzu tých objemu, tých v podstate nejakých požiadaviek, ktoré z toho vyskytnú. Ja si myslím, že treba byť dynamický. Tá doba sa mení. Hej, pred pár rokmi alebo mesiacmi by sme nikdy nepovedali, že tak dôležité budú
ceny energií alebo do nejakej miery budú zasávať do nášho života. To znamená, že založíme centrum, v prvých 100 dňoch vám dáme vedieť v podstate nejaké kontúry toho. Ale pre mňa je veľmi dôležité, že to nemá byť nejaký úradnícky systém, ale skutočne pomoc ľuďom. To znamená horúca linka, ľudia sa budú pýtať. My pripravíme najlepšie riešenia pre domácnosti a pripravíme ich na to, čo nás bude čakať aj túto zimu, alebo aj jeseň a zimu a v budúcich rokoch. Čiže to znamená, čo? Idem si stavať dom, zavolám tam a opýtam sa, ako najvýhodnejšiu stavbu aj v pohľadu na klimatickú krízu a zmeny životného prostredia si môžem vybudovať? Presne alebo... tak. Alebo napríklad my vám potom aj povieme, že aké sú výzvy. Ja napríklad proaktívne už komunikujem teraz s plánom obnovy a odolnosti RRF, ktorého my voláme, a tam sú výzvy a to veľakrát sa aj hovorí a stráši o tom, že nie sú peniaze. Ale napríklad tam pre Bratislavský samosprávny kraj v nejakých výzvach vieme sa dostať alebo v nejakej sume výziev až k 1 miliarde v tom celom období. To znamená, ďalšia vec je, čo je veľmi pozitívne. Naše ministerstvo, ja som hrdý, že som bol súčasťou toho tímu, vynegociovalo pre Bratislavský samosprávny kraj 500 miliónov eur. Pôvodný návrh bolo, že nič, alebo 20 miliónov, ako také trocha až výsmech toho, čo sa dialo predtým, ale my sme to ustáli. Plus, teraz vláda, myslím, že ako teraz rozprávame, prechádza tlačová beseda, vieme z európskych peňazí vyčleniť 1,5 miliardy na práve tieto energetickú krízu. To znamená, že pomôcť aj firmám, aj domácnostiam. To znamená, že môj postoj je v tomto proaktívny, opäť v tom, že nebudem čakať, čo prinesie niečo. Už dopredu komunikujem s partnermi na úrovni vlády, aby som vedel, na čo sa vieme pripraviť. A môžem vám povedať, že bereme toto veľmi vážne a my nenecháme žiadnych ľudí bez tepla alebo elektriny. Ani na nejaké maximálne, alebo nejaké strašenie zdražovaním pre nás nie je cesta. Ale takéto centrum mi skôr príde, že by bolo vhodné, keby bolo na ministerstve životného prostredia. No, absolútne s vami súhlasím. Len toto práve to je tá skúsenosť, ktorú ja vidím, že veľakrát sa dostaneme do tej poli, čo sme začali na začiatku. Tá proaktívnosť je veľmi dôležitá. Vy keď si poviete, že mal by to robiť ministerstvo životného prostredia, vy to nerobíte, alebo nemáte kompetencie a potom hľadáte NGOčko alebo mimovládku, ktorá sa toho chopí. My musíme spolupracovať samozrejme s mimovládkami, ale ten občan potrebuje dostať systematický servis od štátu. A ten štát môžete volať vláda, ten štát môžete volať župa. Áno, veľa vecí by mohol robiť štát, ale to sme aj videli. Štát je v podstate veľká štruktúra, v dobrom slova pevná, ale aj pevná znamená, že veľakrát tú flexibilitu nemáte. A práve preto tu máme to územné členenie aj na župy, aby boli župy flexibilnejšie. A pod tým sú ešte mesta, tie sú ešte flexibilnejšie. Takže v tej logike tej flexibility, ja ako župám odmietam tú retoriku, že mal by to robiť ministerstvo životného prostredia. Ja to vidím takto. Ak naša župa, Bratislavská župa je jedna z najvýkonnejších, by som povedal, aj najbohatší v tom slova zmysle, zaslúži si lepšie služby a my sa nemôžeme stále vyhovárať, že čo sa nedá. A ja si verím, že keby sme urobili toto centrum dobre, a teraz nejde o centrum, ale služby ľuďom. Ak ho urobíme pilotne dobre, môže ho adaptovať ministerstvo životného prostredia všade na celom Slovensku. Ale teda ešte neviete povedať, koľko by malo zamestnancov. Takže ani neviete povedať, koľko by to župu stálo. Musíme si povedať, že aké sú očakávania tých ľudí, hej, ten objem, aký bude záujem. My máme prehľad, koľko máme živnostníkov, samozrejme vieme počty obyvateľov, vieme počty domácností, ale hovorím, v prvých 300 dňoch to narátame, ale tie kapacity vieme zohnať, odborníkov máme v Bratislavskom kraji a tie peniaze tiež vieme alokovať. Tak uvidíme. Ja zacitujem z vašich predvolebných textov. Povedzme si to priamo, naše školstvo je marginalizované a učitelia prehliadaní. Naše školstvo potrebuje ideovú, ale aj materiálnu spruhu. Toto mi príde ako kritika ministerstva školstva. Tiež kritika teda do vlastných radov. No, zoberiem takto. Samozrejme, kritika školstva sa vždy ide z ministerstva, ale treba si povedať, že župa má na starosti, myslím, že 57 alebo 57 stredných odborných škôl a gymnázií. To znamená, že o ne sa priamo stará župa. Hej, takže to nie je kritika iba na ministerstvo školstva. Tak keď hovoríte o idei, tu asi zadáva ministerstvo školstva. No, samozrejme. Kurikulárna reforma a podobne, to je všetko na starosti ministerstva školstva. Áno, ale ministerstvo školstva môže načúvať županovi, že aké sú očakávania. To samozrejme, ale učitelia sú prehliadaní, to súvisí s platmi? Samozrejme, všeobecne aj toho statusu, však vy asi sme sa o tom rozprávali už aj s inými kolegami predtým. My navrhujeme takú VIP kartu, ako Very Important Person, ale to nie je tá VIP klasická, my to voláme verejne impaktové povolania. A to sú presne učitelia, zdravotníci a zamestnanci sociálnych služieb. Kedy chceme vytvoriť skutočne aj fyzickú kartu, kde oni budú mať zľavnenú električenku, lístky na kultúrne a športové podujatia pre celú rodinu, aby ten učiteľ nadobudol
zaslúžene dostal status, ktorý mu náleží. Náš kraj ich potrebuje a my musíme vytvoriť podmienky. To znamená, že toto sa čiastočne deje. Naša taká hlavná línia v tomto je, vy viete, keď ľudia zarábajú zväčša minú 50% platu na stravu a 50% na ubytovanie. My chceme prísť so služobnými bytmi. Služobnými. Nie sociálnymi, nie nájomnými. Je to k danej službe, k danému zamestnaniu, VIP zamestnaniu, dostanú byt. Samozrejme, nepôjde to rýchlo, ale už máme identifikovanú budovu a ten rozpočet, ako keď som si pozeral rozpočet kraju, myslím, že by sme tú rekonštrukciu vedeli zvládnuť. Nejdeme stavať. Viete povedať, ktorú? Nerad by som kontraktizoval teraz. Je to v Rači jeden objekt, ktorý je vlastnený ministerstvom a vieme ho podľa mňa dostať veľmi... Ministerstvom vnútra školstva? Vnútra, ale asi nemusíme to rozmeniať na drobné. To znamená, že toto je tá diskusia, takže hovoríme o konkrétnom objekte, stojí, zrenovujete sa, stavať je samozrejme drahé a komplikované, ale toto mi pripadá ako dobrá vec. A toto by som chcel povedať, že tiež v princípe nevymýšľame koleso nejakým spôsobom a tunak je ďalšia vec, ktorú by som rád ukázal, že pán Droba to tiež sľuboval. A tunak je to, že štartovacie byty pre učiteľov, hej, ak to môžem nejakým takýmto spôsobom ukázať, aký to vidieť. A keď sa s ním porozprávate, tak majú nejaké internátne izby, ale my rozprávame o štandardnom byte, malom, ale štandardnom byte. Ale Župa za 5 rokov nepostavila ani jeden. Hoci toto je napísané, že je to v procese, takže neviem úplne, v akom je to procese, ale pre mňa je to veľmi dôležité. A ja verím, že za 4 roky sa dá postaviť niekoľko bytov alebo zrenovovať niekoľko bytov. Teraz som mala deja vu s Borisom Kolárom, ktorý to tiež hovoril. A ako ten čas pomaly plynie, tak ešte žiadne byty nemáme postavené. Uvidíme, možno vy budete v tomto úspešnejší. Ale ako som si tak prechádzala tie jednotlivé témy, pán Veličák, mi príde, že je to ako keby taká jemná kritika súčasnej vlády. Čiže chápem to správne, že máte pocit, že z pohľadu štátneho tajomníka a keď ste súčasťou vlády, tak neviete presadiť niektoré zmeny, ale už ako župan ich budete vedieť presadiť? Nie. Napríklad to školstvo, napríklad keď sme si prechádzali napríklad tú klimatickú krízu, tie jednotlivé veci v tejto oblasti? No počkajte, ako táto retorika môže byť otočená naopak. To znamená, že dobre chápem tú polohu, to znamená, že ako štátny tajomník som to nevedel presadiť. Dobre, zoberme túto retoriku. Myslím si, že to nie je tak, lebo sme veľa veci presadili. Na tie PCBčka, ktoré som sa sústredil, napríklad župy sme pripravili do nového formátu. Ten formát bol v tom, že dostanú priamo peniaze. Veľa sa o tom nerozpráva, lebo je to v podstate komplikovaná téma, ale nebude dopytovo, ale župa dostane alokáciu a župa rozhodne, o čom chce. Čiže ktoré znamená, projekty chce podporiť? Ktoré chce podporiť. Rozumiem. A to urobilo naše ministerstvo. To znamená, že bol som v tom veľmi zainteresovaný, aby to fungovalo. Viete, ale ak to chcete dávať do tej poli, že ako štáty na to nestačíte, keď to takto zvulgarizujeme, ako župan na to budete stačiť, dobre, tak tam potom nechajme pôvodného župana, ktorý nestačil na to tiež ako župan. To znamená, že nerozumiem trocha tej... Nie, ani toto som nechcela povedať. Neskôr ide o to, že keď hovoríte nejaké veci, ktoré mi prídu, že sú kompetencii štátu a vlády, tak ako sa na to má dívať občan, keď vlastne hovoríte o tých problémoch, popisujete ich a odchádzate z vlády, kde sa tie veci dajú presadiť a chcete ísť na župu. Ale ja ich presadzujem stále, to je ten proces. O tom stále rozprávame. To znamená, že ja ako štátny tajomník na istom ministerstve mám kompetencie isté. Nemám tam ani životné prostredie, ani výstavbu bytov. Ak vám len o toto ide, to robí doprava, nie ja. Áno. No, to znamená, že aj vy mi hovoríte, že ako mám niečo presadiť. Ako štátny tajomník som na nejakej úrovni, na istej úrovni sú samozrejme ministerstva. Ako som povedal na začiatku, županov na všetkých ministerstvách berú veľmi vážne. To znamená, že ak sa ma pýtate, a to je motivácia, prečo chcem ísť za župana, lebo som absolútne presvedčený, že z pozície župana život ľudí viem zlepšiť viac. Dobre, tak ste to vysvetlili jasne. Poďme, pán Velič, k doprave, lebo to je teda veľká téma týchto volieb na všetkých úrovniach. Vy ste kritizovali napríklad nástup Arrivy, však je samozrejme na tom, čo kritizovať. Bol to neúspešný štart nového dopravcu, asi to takto môžeme pomenovať. Na druhej strane župa musela spraviť to verejné obstarávanie, už tam nemohol byť teda starý dopravca. A ako mala podľa vás zabrániť tomu, aby si navzájom tie firmy nekomplikovali život a nedospelo to do štádia, že teda Arriva nevedela vypravovať spoje, lebo ono to nevyzerá, že v tomto nejak v tom VOčku napríklad, alebo v tých jednotlivých krokoch zlyhala župa? Ja som bol na jednej diskusii s pánom Drobom. Viete, ja si myslím, že to manažerské zlyhanie, nemusíme do tej Arrivy ísť znova a znova. Pre mňa je to ako úplne jasné. Veď keď som sa ho jednoducho spýtal, že vy keď idete do nejaké akcie, hej, alebo aj tu keď niečo natáčate, tak musíte mať zvukára, kameru, mňa, hej. Zistite si to, musíte ich vidieť. Hej. Keď ja idem rozbehnúť projekt, kde treba nejakých 370 alebo 400 vodičov, tak by som si ich zavolal deň, minimálne deň predtým, samozrejme to už je humorný extrém, ale mesiac predtým prenajal si kino na pol hodinu a ukážte mi tých vodičov. A videl by som, že tam sú alebo nie sú. Triviálna vec, veľmi triviálna vec. To sa nestalo. Dôverovali niečomu, čomu chceli dôverovať. Ale ja teraz nechcem hovoriť o Arrive, čo bolo predtým. Ja sa trocha obávam Arrivy
čo bude teraz, a to by som chcel dokončiť. Ja sa stretávam aj s vodičmi. To znamená, že mňa mrzí, veľmi mrzí, že desiatky tisíc ľudí mrzlo 2 mesiace a nechodili im spoje. Je to najlepšia reklama, ako dostať ľudí naspäť do aut. O to sa všetci snažíme, aby ľudia prešli do autobusov a vy im toto spravíte, že to je akože trúc podnik. Ale odbočme, alebo vráťme sa k tomu pôvodnému. Problém teraz už nebudú len tí nespokojní ľudia, ktorí sa prevážajú. Teraz sa to zlepšilo. Ale teraz sú nespokojní vodiči. Oni boli od začiatku. Hej? To znamená, že grafikony sa skrátili. Nemajú k dispozícii sociálne zariadenia. Nemajú k dispozícii priestor na oddych. A mnohí mi hovoria, tí vodiči, že čakajú na tieto voľby. A keď sa niečo neudeje, nedojde k zmene, tak oni sú pripravení odísť. To znamená, že vtedy len Arrivu bude čakať katastrofa. To znamená, že opäť proaktívny prístup. Pán Droba to nechal tak ísť a dôveruje, že to bude dobre. Nie je to dobre. Ani v súčasnosti to nie je dobre. A keď tá zmena nepríde v mojej osobe alebo v inej, Arriva bude mať problémy. To si normálne napíšte. Hovoríte o manažerskom zlyhaní. Do istej miery sa tá kritika samozrejme dá chápať. Župa mohla predvídať, že vodičov máme na Slovensku nedostatok. Ja tomu samozrejme úplne rozumiem, ale na druhej strane nie je problém práve to, že Arriva nepriznala, že má problém. Pán Droba aj v tomto štúdiu tvrdil v predvolebnom rozhovore, že oni sa pýtali a Arriva im deklarovala. Čiže ako ešte inak mala Župa postupovať? Lebo to je skôr také anekdotické to kino. Je to anekdotické, ale celkom praktické. Vy by ste to takto reálne spravili? Keby som mal pochybnosti, a tie pochybnosti boli jasné, v Nitrianskom kraji Arriva zlyhávala práve na nedostatok vodičov. Ak by som túto informáciu mal, bol by som možno asertívny a humorný, ale šéfa Arrivy by som sa spýtal, môžete mi ich ukázať? Dnes už máte pocit, že tá autobusová doprava funguje dobre? Určite sa to vylepšilo, ale máme, ako hovorím, rozprávam sa s vodičmi. Boli skrátené grafikony, to znamená, že tam omnoho väčší chaos, tie veci nie sú dotiahnuté. Ja chápem, že je to veľký projekt. Je to podstatne lepšie, tá výpravenosť je väčšia, ale aký je komfort a aké je to napojenie, to je práve jedna z tých odpovedí, ktorú hovorím, že my potrebujeme zriadiť a chceme hovoriť o integrovanej doprave. Budeme sa rozprávať o integrovanej doprave. Ja vám do toho vstúpim, aby som sa mohla opýtať, že ako by ste vyriešili nespokojnosť tých vodičov, napríklad, že nemajú oddychové miesta. Čo by im to zabezpečovala Župa, alebo by ste nejakým spôsobom prinútili dopravcu? To je práve o tom kontrakte. Ja som ten kontrakt celý neštudoval. Viete, ak to bolo takto povedané, že viete, tá logika celá je, že znížite cenu do VOčka, aby ste sa tam dostali, potom ušetrite na vlastných zamestnancov a vlastní zamestnanci, keď je na nich ušetrené, nedávajú službu, akú chcete. To je pomerne komplikovaná vec. Čiže by ste si prešli tú zmluvu a zistili by ste... No minimálne by som si sadol... Vypovedať? Vypovedať je asi v tejto situácii ako veľmi drastický spôsob. Môžeme sa hrať na takýto drakonický prístup. Skôr by som si sedel s Arrivou ako s partnerom, ktorý vyhral to VOčko. Nejdem spochybňovať procesy. Predpokladám, na to sú iné inštitúcie, ktoré to do toho hovoria. A povedal by som sa o tom, čo s tým vieme spraviť. Áno, ak by sa tam ukázalo to, že im to nevychádza ekonomicky, je to ekonomický model, ale bol by som ochotný o tom diskutovať, lebo pre mňa, ako som povedal, je župan služba. A tí ľudia musia cestovať komfortne. Lebo viete, to sme my všetci, čo sa ideme dostať do práce. To sú žiaci a študenti, ktorí chcú prísť na čas do školy. To sú naši seniori, ktorí chcú prísť k lekárovi. A nechcú nachladnúť a ochorieť na tej zastávke, kým sa k tomu lekárovi dostane. To znamená, že ja toto berem veľmi vážne. Toto je... Doprava je kritická infraštruktúra. Toto nemôžeme podceniť. Špeciálne, keď ľuďom hovoríme, že choďte tými autobusmi, nechoďte do aut. Auta robia zápchy, auta robia exhaláty nám spôsobujú ochorenia. My musíme ten prístup pristúpiť komplexne a rozprávať o Arrive je trocha... jeden malý segment. Integrovaná doprava. No ideme k integrovanej doprave, len samozrejme chcel som začať Arrivou, lebo to bola asi najväčšia téma bratislavskej župy. No ja sa obávam, že aj bude. To ste už povedali. Takže integrovaná verejná doprava, vy teda hovoríte, že jedným z vašich prvých krokov bude zriadenie centrálneho dispečingu. To, čo vám na to kontruje aktuálny župan, je, že veď centrálny dispečing už dávno funguje a on ho pred 2 rokmi zriadil. Súhlasím, ako, že niečo zriadené je, hej, to je IDS-ko, hej, integrovaná doprava, integrovaný dopravný systém, chápem, ale ja to vidím trocha inak, viete, že... Ak by to fungovalo, tak by som tak vtipne povedal, že kde soudruzi z NDR udiali chybu. Nefunguje to. Akože keď ideme integrovaná doprava, pre mňa nie sú iba autobusy a príchod do Bratislavy. Pre mňa je to napájanie sa na vlaky. Kolajová doprava je budúcnosť integrovanej dopravy. A ja viem aj z ľudí a z autobusov, ak by som sa rozprával, aj s ľuďmi zo železníc, že často ten autobus prichádza a vlak odchádza. Nikto to neintegruje. Sú nejaké grafikony, ja by len dúfate, že tie grafikony nejako sedia, ale nefunguje to. To znamená, že to, že vy máte inštitúciu,
a to, že sa tvrdí, že to funguje, spýtajte sa ľudí, či to funguje. Ja chodím medzi ľudí v regiónoch, nefunguje to. Dobre, čiže čo by ste zmenili centrálneho dispečenia? Zmenil by som to, že by som vyvinul enormnú snahu z diskusie s ministerstvom dopravy aj železnicami Slovenskej republiky a pokúsil sa, samozrejme to je politické zadanie, je to zložitejšie, ale buďme proaktívni, aby ako má župa na starosti regionálne autobusy, aby mala na starosti aj regionálne vlaky. A vtedy ich máte nejakým spôsobom harmonogramovo pod kontrolou a viete to lepšie koordinovať. Nedá sa. Podporuje aj SME rodina, tá má na starosti teda ministerstvo dopravy. Oni by s takýmto niečím súhlasili? Diskutovali sme o tom, rozprávali sme sa o tom. Im to tiež prípada racionálne. Uh-huh. Vy ste tam pri tom centrálnom dispečingu hovorili aj to, že treba riadiť aj mestskú hromadnú dopravu. Napríklad v Bratislave je to dopravný podnik, ktorý má na starosti magistrát. Čiže toto by ste ako chceli riešiť? Ako by to teda fungovalo? Ja si osobne myslím, že tá župa, aj to, čo sme sa rozprávali trocha na začiatku, je, že to usporiadanie toho kraja nie je úplne najšťastnejšie, nielen v bratislavskom kraji, ale vo všeobecnosti. Ja to vnímam tak, že ten bratislavský kraj spolu samozrejme s mestom Bratislava, ktoré je hlavné mesto a zaslúžilo by si o mnoho väčšiu podporu od vlády, ale snáď to nejakým spôsobom vyboxujeme z tej polohy, tak ja vnímam ten kraj a to mesto ako dve časti jedných plúc. My musíme vo všetkom o mnoho užšie spolupracovať. To znamená, že ak som niekde povedal, že by som ich chcel riadiť, tak samozrejme to nie je riadenie. Je to prepojenie tých kompetencií. Áno, ale tak si to povedali, ktorý bude riadiť mestskú hromadnú dopravu a tak ďalej. Preto sa na to pýtam, lebo ja, keď to znamená, je to teda kompetencia. Moja predstava je, že tie kompetencie si môžeme povedať, že sú také a také, ale ten dispečing môže byť snáď jednotný. To asi uznáte, že to no, ale z manažerské... praktického hľadiska som sa chcela opýtať, že kto by to napríklad financoval? Župa má v kompetenciách prímestskú dopravu, to znamená regionálne autobusy, mesto má mestskú hromadnú dopravu, financie sú jasné, dá sa to dohromady. Veď toto je veľmi dôležité, spájať služby. Na celom Slovensku sa potom volá, spájajte služby, nerobte si každý na svojom piesočku. A ja by som bol príkladne prvý, ktorý by som išiel aj za pánom primátorom a išiel som sa s ním dohodnúť, urobme veci spolu, šetríme zdroje. Vy spomínate vlakovú dopravu, to je naozaj veľmi dôležité. Ja si pamätám ešte tie debaty, ako sa má integrovaná vlaková doprava využívať aj v rámci Bratislavy, keď sa chce Bratislavčan dostať z jedného kutu Bratislavy na druhý a použiť vlak. Je to jednoduchšie, v niektorých prípadoch dokonca aj rýchlejšie, ale to, čo vidíme aktuálne, je škrtanie vlakov. Niektoré trate sa budú využívať minimálne, niektoré vlaky sa úplne rušia, čiže toto asi nevyzerá, že idete úplne jednotnú líniu aj s ministerstvom dopravy. No jednotnú líniu, zase je to o tej diskusii. Ako som povedal, oni chápu tú význam tej kolajovej dopravy a oni chápu, že je to aj spojené s investíciami a s ich nedostatkom peňazí. Takže to je ďalší taký ten politický, že byť proaktívny a napríklad ísť a pýtať peniaze. Ja viem, že z tých 500 miliónov, ktoré sme vybojovali pre Bratislavský samosprávny kraj, ide viac ako 300 miliónov práve do infraštruktúry, aj do dopravy. To znamená, že to je pomerne veľký balík, ktorý vieme s ministerstvom dopravy negociovať a povedať, že čo je priorita župy a mesta a čo je ministerstvo dopravy. To je to, čo ja ponúkam. Poznám procesy na vláde ako štátny tajomník a viem ich efektívne pretaviť do toho župného prostredia. Lebo tá župa, ako som povedal, sa pohybuje medzi mestom a župou. A ten priestor nad župou a ministerstvom ostáva prázdny. Je to vzduchoprázdno, ktoré sa dá uchopiť. Rozumiem, tak buďme konkrétni. Zrušil sa napríklad vlak, od decembra už nemá jazdiť trasa Senec až Petržalka, ktorý teda prechádzal viacerými zastávkami priamo v Bratislave. Využívali ho aj Bratislavčania, ale aj ľudia zo satelitov a tak ďalej. Čiže čo budete robiť napríklad s týmto zrušeným vlakom? Lebo ono to vyzerá ako veľmi problematické, že sa tento vlak zrušil práve preto, že tu je vlaková doprava mimoriadne využívaná a škrtáme tam, kde máme plné vlaky. Súhlasím s vami, treba si sadnúť za stôl, porozprávať sa s nimi. To znamená, že ja vám teraz neviem dať odpoveď v tom, že jasné bude to. Ale spravím všetko za to, ak to bolo. Skôr či to vnímate rovnako ako problém, že sa napríklad tento konkrétny vlak zrušil. Samozrejme, všetky vlaky, ktoré odchádzajú z Bratislavy a nevieme ich využiť ako prepojenie medzi električkami a autobusmi, je obrovský problém, lebo to zahusťuje celý systém. Áno, máte pravdu. Treba to riešiť a budem to riešiť. Poďme teda k ďalšej téme. Krajov sa veľmi výrazne dotýka aj zdražovanie cien energií. V tomto štúdiu Juraj Droba hovoril, že oni stále čakajú na to, kedy dostane telefonát z úradu vlády, ktorý by im povedal, že akým spôsobom sa toto ide riešiť. A upozorňoval aj na to, že napríklad rodinný balíček, ktorý sa prijal, zoberie tejto župe, myslím, že 20 miliónov eur, o tom hovoril, že to je 10%. Čiže ako by ste toto riešili vy? Lebo je pravda, že teda vy ste nominantom Za ľudí a Veronika Remišová tento balíček veľmi podporovala, čo kritizovali župani aj práve preto, že ako ministerka, ktorá sa má práve zaoberať regionálnym rozvojom, nedržala v tomto stranu samosprávam, ktoré sú výrazne ohrozené kvôli tomuto balíčku, plus inflácia. Dobre,
je tam veľa vecí, začneme možno s týmto balíčkom. Tento balíček išlo, bola to taká v podstate ťažká voľba, hej, že či ľuďom nechať viacej peňazí v ťažkých časoch, a my ako strana Za ľudia aj moji partneri sa na tom zhodneme, že to je dôležité. Chápeme, a to všetci vieme, že sa to odvíja od práve od daní ľudí, sa odvíja rozpočet miest a aj župy. Chcem, aby bolo pochopiteľné, ak ľuďom necháme vo vrecku viac peňazí, aby si mohli kúpiť, čo oni potrebujú, tak samozrejme, že s tým stráca župa. To bolo v programovom vyhlásení vlády. Pán Droba je súčasťou strany SaS, ktorá podpísala programové vyhlásenie vlády. Vedeli, že to príde. My sme už predtým navrhovali urobiť tzv. Daňový mix. Hej? Kedy by sme povedali, a ja som bol jeden z prvých v Národnej rade s mojimi kolegami. A v tom programovom vyhlásení vlády náhodou nie je písané to, že sa potom pozrie, ako sa bude dotýkať samospráv. Presne, to som chcel povedať. Ten daňový mix. A ja som bol jeden z prvých, ktorý som toto presne pripomenul, že ten daňový mix musíme pripraviť. To znamená, že my sme hneď povedali, my ako regionálny rozvoj nedopustíme, aby tie župy mali menej peňazí. Ale zase na druhej strane, ak mne ide o službu ľuďom, tak vždy sa prikloním, že nech má radšej, ľudia majú peniaze vo vreckách svojich, ako inštitúcia, ktorá má svoje možnosti. Hej, nehovoríme napríklad o tom, že župa má rezervy. Hej, to znamená, že ministerstvo financií dovolilo uvoľniť rezervy. O to sa veľmi nerozpráva. Hej. Župa má niekoľko miliónov svojich rezerv. Hej. Ale ja by som chcel poukázať možno na tento jeden fakt. My sme poukázali na to riešenie toho mixu. A tu by som chcel ukázať. Pán Droba to mal vo svojom pred 5 rokmi. Hej. To tu mal. Neviem, či to je takto vidieť asi. Takto. To je táto kamera. Takže super. Tunak to je. Zmena systému a kritérie financovania samosprávnych krajov, dotácia a grantov zo štátneho rozpočtu. To je presne, keby sa to stalo, tak teraz nemusíme vyplakávať, že nemáme peniaze. 5 rokov to presadzoval a nepresadil. Uznávam, že je to ťažké, ale potom nemám morálne právo teraz kritizovať vládu, s ktorou to nepresadil. To znamená, on je súčasť problémov, nie je súčasťou riešenia. A toto navrhujeme. Ja si osobne myslím, že vláda sa k tomu bude musieť vrátiť. Nie je pochyb o tom, že samosprávy nemôžu... No ono sa nevyzerá, že to je aktuálne téma dňa. Ja si myslím, že to bude téma dňa. Nemyslím, že to bude teraz po tejto kríze, ale ako náhle prehrmí táto energetická kríza, toto bude určite na programe dňa. Nechcem ísť do detailov. Keď prehrmí energetická kríza, to ešte celý budúci rok môže byť energetická kríza. Povedzme do jarky, prečkáme zimu, budeme z toho najhoršieho vonku. A to chcem teraz. No, župy už teraz prišli o peniaze, čiže ja chcem vedieť, že akým spôsobom sa toto má riešiť. Ja nechcem ísť veľmi do detailov, lebo neviem, či aby sme sa v tom nestratili. Župy prišli o peniaze v tom zmysle, že v nominálnych peniazoch, akože v nejaké číslo, majú menšie. Ale tým, že inflácia, čo nie je sympatické nikomu, tak v podstate v tých absolútnych číslach dostanú viacej. Ale to nikoho neukludní, lebo aj oni musia pracovať s infláciou, takže na konci dňa prišlo musia to v čase, keď už mali schválené rozpočty. Áno. To znamená, že ja súhlasím, že to nemá byť ospravedlenie toho, že sa to stalo. Stojíte za tým, že vaša strana teda podporila tieto balíky? Kvôli ľuďom, lebo si to zaslúžili a bolo to treba spraviť. A vyriešiť to má daňový mix, ktorý musí jedného dňa prísť, lebo je to neudržateľné. Súhlasím. Napríklad si zoberte. Čiže budete trvať na tom, aby ešte súčasná vláda to vyriešila, keď to má aj v programovom vyhlásení vlády? Absolútne. Lebo nie je to poctivé. My sme riešili situáciu toho, že Saska zdržiavala pomerne dlhé mesiace, aby sa ľuďom pomohlo. A my sme už boli dotlačení do kúta, že už viac nemôžeme čakať. Tak oni nesúhlasili s tým rodinným balíčkom, ktorý už bol zrazu protiinflačný balíček, ak si vtedy spomínate, že to bolo takto. Áno, ale Veronika Remišová povedala, že keby bolo na nej, tak teda Za ľudia to už podporia dávno a župy vtedy kritizovali, že prečo nedrží teda stranu im. Dobre, to sme si ale povedali, ako to bolo. Len chcem ešte maličký dodatok. Tam ide o to, že jeden z argumentov bolo voči tým župám, že župám istým spôsobom prichádzajú aj enormne veľké peniaze, o ktorých sami rozhodujú. To je tých extra 2 miliardy eur, ktoré prídu na celé Slovensko. To, čo som spomínal, cez rady partnerstva a to priame. Hej. To je v podstate historický medzník, lebo vždy to bolo dopytovo, že vláda sa pýtala a boli súťaže. Teraz nie. Teraz my povieme, že župa dostane 100-200 miliónov a gazdujte si. Veľmi zjednodušene, ale takto... Rozumiem, ale to je podpora projektov a toto, čo hovoríme, je, že vlastne župám rozpočet, ktorý si schválili, už zrazu tie čísla nesedia. Toto asi... To nespochybňujeme. Asi nie je úplne jednoduché. Čo chcem, môžem iba povedať, je, že práve v Európska komisiu sme presvedčili v poslednom mesiaci veľmi intenzívne jednania boli o tom, že nám umožní zobrať nejakú časť europeňazí a použiť ju na energetickú krízu. To znamená, že ak budú nejaké... To asi tiež nie je veľmi chválihodné. Ostatní ich využívali inak, tie eurofondy nie sú na to určené, to, že nám to teda Brusel dovolil, je teda chválihodné, ale z našej strany asi nie, že sme ich nedokázali vyčerpať. Ja priznávam bez mučenia znúdzecnosť, ale
teraz pomôže ľuďom. To znamená, že navýšenie energií, či už plynu alebo elektriny, bude môcť byť kompenzované. To znamená, že vieme pomôcť celej krajine. Áno, ale aj eurofondy by pomohli, keby sme investovali do nejakého rozvoja. Dobre, ale aby sme sa v tom nezamotali, ja som spomínala energetickú krízu. Mm-hmm. Ako z pohľadu župana by ste toto chceli riešiť? Lebo pravda je, aj keď sa o tom hovorí čoraz menej, že sa bude musieť nejakým spôsobom šetriť, pozerať sa inak celkovo na to, ako je míňaná napríklad elektrická energia, ale aj ostatné veci. Čiže z pohľadu župana, čo by ste chceli robiť, aby tá kríza bola pre župu stráviteľnejšia? No, v prvej rade by som nevyplakával, lebo ľudia nás nevolia, župan je tiež politická funkcia, nevyplakáva s tým, ako sa niečo nedá, že vláda niečo spravila zle. Ja chápem, že sa človek chce nejakým spôsobom, bol kandidát pán Droba, odviesť na tej nepopularite, ale faktom je, my politici nie sme volení na to, aby sme vyplakávali a sťažovali sa. To znamená, že hľadal by som riešenia. To znamená, že pozeral by som vlastné úspory, aké nejaké mám. Samozrejme, by som sa určite tiež dožadoval stretnutia na vláde, lebo toto nie je problém, ktorý vie vyriešiť župa, toto nie je vyriešenie celé Slovensko, to sa rieši na celej Európskej únii. To znamená, že išiel by som za vládou a potom by som až siahal na nejaké obmedzujúce opatrenia, ale veľmi, veľmi, veľmi citlivo. Ja by som až povedal, že by som bol ochotný zadlžiť župu ďalej na to, aby sme nemuseli zatvárať sociálne zariadenia, zdravotné zariadenia, školy absolútne. My potrebujeme ich udržať. To znamená, že ani tak nešlo o nejaké zatváranie skôr, že či potrebujú budovy župy napríklad zatepliť. Alebo... To je to, čo som spomínal. Možno, že to tak prehrmelo, ale to RRF program, tá 1 miliarda je práve na toto, na tú energetickú bezpečnosť. To znamená, že spojí to, že jedna je 500 miliónov na rozvoj, 1,5 miliardy na sanovanie tej energie a 1 miliarda práve na takéto zateplovanie a rôzne environmentálne opatrenia, ale samozrejme z energiu. A nie len ako iba budovy štátne. Ja si viem predstaviť z toho RRF programu aj pomoc malým a stredným podnikom a živnostníkom. Lebo na tých sa často zabúda. My podporujeme často korporácie, čo je úplne v poriadku, ale nesmieme zabudnúť aj na našich živnostníkov, ktoré tiež potrebujú možno zmeniť nástroj, ktorý je energeticky účinnejší a nemajú na to investíciu, ale za roky sa to vie zaplatiť a pomôcť im. Práve na to má slúžiť to centrum pre adaptáciu na klimatickú krízu a energetické zmeny. Tak sme to tak prepojili ešte so začiatkom rozhovoru. Tak. Pán Velič, ja sa snažím všetkým kandidátom dať rovnakú otázku na konci, aby mohli povedať, aká je ich vízia, čiže akým krajom by mal byť Bratislavský samosprávny kraj za ďalšie 4 roky? Tá línia, ako som povedal, zelený, prepojený, vzdelaný, zdravý a sociálne silný. Nechcem, aby vyzerali iba ako hesla. Ja vám môžem iba slúbiť, že dávam do toho svoju osobu. Ja mám skúsenosť aj tú učiteľskú, vedeckú, to znamená, že mám tú erudíciu, mám silu zostať zameraný na ten problém. To znamená, že naše farby sa nevzdávajú, keď to takto poviem. To znamená, že ako odvádzali sme, podľa mňa kus dobrej roby v tom regionálnom rozvoji na ministerstve. Takže ja môžem slúbiť seba, svoj tím a motiváciu neopustiť ľudí v ťažkých časoch. A to je jeden z tých mojich takých sloganov, ktorý hovorím, že nenechám vás bez pomoci. To myslím veľmi vážne, lebo v dobrých alebo v zlých časoch vždy potrebujete niekoho, na koho sa dá spoľahnúť. A to ten župan by mal byť. Mal by to byť ten gazda a nemal by to byť človek, ktorý sa vyhovára, čo sa nedá. Úplne na záver, v týchto kandidátskych rozhovoroch dávam všetkým kandidátom na župana rovnakých 5 otázok. Poprosím vás, aby ste odpovedali áno alebo nie. Poďme na prvú otázku. Malo by sa predložiť volebné obdobie županov? Nie, nie je to nutné. Druhá otázka. Má byť ambulantný sektor v kompetenciách ŽUP? Áno, bol by to ideálne. Presne ako chceme zintegrovať dopravu, ako chceme zintegrovať pohľady na životné prostredie a klimatickú krízu, mali by sme nejakým spôsobom mať aj prehľad o tom, čo sa deje s lekármi. Bol by to ideálne, áno. To bolo také dlhšie, áno. Musí BSK začať šetriť? Dobrý gazda vždy šetrí, áno. Je hlavným problémom Bratislavského samosprávneho kraja autobusová doprava? V tom kontexte nie. Je to obrovské zlyhanie, ale tá integrovaná doprava je viac len ako autobusy. A záverečná otázka. Potrebujeme reformu verejnej správy? Áno. Tak ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol kandidát na župana Dušan Velič. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Pozdravujem.